Stop! Tento je môj. Hviezdy žiaria, milý Blue. Hľadal som ťa, už si tu. Všetci dávno spia, ty tiež. A v tento deň zhynieš. Pachne ti zo zobáka. Aj v spánku sa mi posmievaš. Počkajte ma! Ešte ja! Jago, nerob hlúposti. Ja som nič neurobil. Tiago Gundersen, posluchni mamu. Och, do keľu. Už sme skoro tam, však? Super! Pridaj mi! Hej, počkať, spomalte, pamätajte. Tak, s modrým... Ale nič. Unikajú nám. Vstávaj, ty mravcožravé nemehlo. Za nimi! Vidíš, len 10-krát rýchlejšie. Piráti!